Tak Samo, ako sa cítiš po natáčaní tohto filmu? Veľmi veľa vecí som sa naučil pri natáčaní tohto filmu. Jedna z vecí, ktoré som sa naučil, je ako editovať videá, čo je niečo, čo odo mňa bolo očakávané už predtým, ako sme začali natáčať. Takže som sa naučil, ako narábať s kamerou, čo je veľmi dobré. Naučil som sa, ako sa cítia režiséri, teda na hovno. A takže som sa naučil, že robíš nejaké fakt divné veci nosom. No najlepšie z toho všetko je, že som si užil veľmi veľa dobrých a vzácnych momentov s môjim jediným priateľom, ktorý spolu režíroval a hral, občas sral. To je všetko? To je všetko, čo som sa naučil. A komu nejaké poďakovanie alebo shoutout? No tak chcel by som najskôr poďakovať pani profesorke Rosenbergovej, pretože ona nás do tohto celého projektu zaviedla a prinútila a vlastne spôsobil v mojom živote to, že som niečo musel som niečo robiť prvýkrát v živote asi. Zadarmo? Áno, že som sa o to naozaj staral, ako svoje vlastné dieťa. Tento projekt bol ako moje vlastné dieťa, predpokladám, že aj to je v tom zmysle. A naše dieťa. Chcel by som poďakovať všetkým pánom profesorom a profesorkám, ktorí spolupracovali ochotne na tomto projekte a hrali teda v tomto filme, dovolili nám natáčať počas hodín. Chcel by som poďakovať aj všetkým autorom hudby, ktorú tam použijeme a nebudeme ju nikde kreditovať pravdepodobne. A jeden shoutout by išiel Jurajovi, pretože jeho herecké výkony to proste sú neprekonateľné a taktiež vie dobre riadiť. Myslím akože ako direktor, ako režisér, nie ako vodič auta. Ja neviem, čo hovorím. Ja som najlepší na svete. Ešte by som chcel poďakovať Sony, lebo vytvorili úžasný program na editovanie, ktorý sa volá Sony Vegas Pro, môžete ho nájsť na svojich obľúbených stránkach s torrentmi a tak. A taktiež spravili úžasný kus materiálu, úžasnú kameru, ktorú sme používali na točenie. Nemám tušenie, aký je to model, ale je to dobrá kamera. Sony SLT A27 3. To, čo povedal. Nie. Ani ja. A je to moja kamera. Áno, vybavenie bolo všetko Jurajovo a taktiež musím ešte poďakovať nielen za jeho herecký výkon a direktovanie, ale aj za kvôli tomu, že nám dovolil točiť v jeho priestoroch, hlavne v jeho izbe, v ktorej sa možno nachádzame, možno nenachádzame teraz. Tak sa v nej nachádzame, dobre. No, myslím, že to by mohlo byť. Ešte by som chcel poďakovať nakoniec by som chcel taký shoutout mojej matke, pretože kvôli nej tu som a to je tento projekt vaše. Chcel by si niečo odkázať Ríšovi, vodičovi auta, ktorý s nami točil. Ríšo vodič auta, ktorý s nami točil, ja už zabudám. To je taký obrovský projekt, myslím, že to bude niečo malé, to je taký obrovský projekt, že aj neviem, kto všetko na ňom podujal. Ríšo, si debil. A díky, že si nám požičal auto. Nedúš sa, Juro. No. A díky, že si išiel cez tú chodbu a dal si mrkvu. Znamenalo to pre nás veľmi veľa.
A sa tiež ďakujem, že si na mňa taký dobrý brat a že mi vôbec každý večer nehovorí, že mi špindíš na hlavu. Ako správni bratia nehovorievajú. Takže asi toľko. Ďakujem. Ja ďakujem. Ahoj Juraj. Čau. Tak samozrejme momentálne po dotočení tohto skvelého filmu, ako sa cítiš? Cítim sa fajn, lebo sme to konečne dotočili. Aj keď bolo veľa slabých momentov, kedy som to skoro už nezvládol. A myslel som, že rozbijem všetko, čo je v tejto miestnosti. Ale ďakujem Samovi, lebo ma podporoval stále a hovoril, že to zvládneme. A Klamár jeden. to je pravda. A bolo to príjemných pár mesiacov, toto natáčanie spolu s mojim najlepším kamarátom. A chcel by som poďakovať pani profesorke Rosenbergovej, vďaka ktorej sme mohli spraviť tento film. A vlastne neviem ani ako sme sa k tomu dostali, lebo som spravil film o mŕtvych včelách vo fyzikálnom laboratóriu, Ktorý ešte stále nie je na YouTube. ktorý zatiaľ nie je na YouTube. Ďalej by som chcel poďakovať všetkým profesorkám, ktoré sa zúčastnili tohto projektu, ktorý sme robili spolu so Samom. A to je asi všetko, myslím. Bolo veľmi, veľmi pekné slova. Sám by som to nedokázal povedať lepšie. Za to ti ďakujem, ale... Neviem ani čo hovorí. Ja som sa nepočúval. Ďakoval. Tak. Nie, ale vážne, bolo to veľmi dojemné. Za to ti ďakujem, ale než som si ťa chcel spýtať na jednu vec. Aké to bolo spolupracovať s jediným na celom svete? Bol to sám on, skutočne pred tebou, Klement Chren. Klement Chren? Klement Chren je najlepší profesor na našej škole určite. Teraz to nehovorím preto, lebo chcem mať jednotku z informatiky a z fyziky. Tu budem mať aj tak, ale proste Klement Chren je zábavný, pán profesor Klement Chren je milý a zvláda tie blbé spolužiačky, ktoré stále vyrušujú a ešte zvláda proste aj nás niečo naučiť, mňa sama, lebo nás to asi jediných zaujíma. Bolo to fajn. No, a ešte jedna vec teda, pretože ty si bol náš hlavný herec, ty si to všetko zažil, všetku tú akciu. Aké to bolo byť toľko často pred kamerou? A niekedy to bolo už otravné, pretože ma to už prvý mesiac som mal všetko perfektne naplánované a išlo všetko podľa plánu. Druhý mesiac sme už boli pozadu. že niekto ochorel. Mňa to už prestávalo baviť a boli to dosť zlé dni, ale aj tak a je mi ľúto, že som bol na niektorých ľudí hnusný. Sám, prepáč. Spravedlne sa príjma. Takže... Ale toto boli tie negatívne veci z natáčania, ale nejaké pozitívne, možno zábavné momenty, ktoré si zábavné ponecháš svojej duši. Tak ponechám si určite všetky momenty.
či to boli zle, či dobré, lebo toto je môj prvý film, môj prvý veľký projekt, to bol už veľký projekt a dúfam, že to bude všetkým páčiť teda. No a čo som si tak ponechal? Okrem tých vecí, čo si ukradol v škole. Čo som ukradol? Nič. Čo som ukradol? Čo som ukradol v škole? Nič. Neboj sa, kľud. Aha, dobre. Inside joke. No, neviem. Asi všetko bola zábava, všetko bolo fajn. Keď bolo pre mňa samo, tak sme to zvládali. A aj on mal viac dobrých nápadov a vedel prerobiť tie zlé veci, čo som ja pokazil. Takže za tomu ďakujem. Plus, že sa naučil robiť vytvorili a vyzerá ako to robil. Takže Dožila sa viac? ďakujem Samovi, aj keď najprv na to nadával, lebo on v Sony Vegas robiť nebude. Takže ja som sa musel robiť Už sme doma. musel určite robiť v Pinnacle Studio, ale To to aj tak nevyšlo. A moja posledná otázka je najzábavnejší moment z celého natáčania. To by sme mohli hovoriť pred kamerou. Možno, že to bude na Gegri, ale možno nie. Druhý najzábavnejší moment z natáčania. Asi keď sme behali po škole ako úplný retardi, každý sa za nami obzeral a nám to bolo jedno, lebo sme chceli dotončiť tento perfektný film z produkcie Valovič a Lukáčko a dúfam, že ešte bude veľa takých. Ďakujem za tvoj čas, Juraj. Ďakujem aj ja. Že sa môžeš postaviť odísť, lebo Momentálne nemám gate. to beží fakt.